Tami, no začnem asi tebou. Ako je možné, že sa na nás najviac hrnú práve príspevky na sociálnych sieťach, ktoré majú negatívne komentáre alebo nejakú negatívnu emóciu? Prečo tieto príspevky dominujú? Skvelá otázka a zároveň aj je fajn sa dozvedieť o tom, ako sociálna sieť funguje, pretože už čoraz viac prestáva byť sociálna, čiže nie sú tam len príspevky našich známych kamarátov a ľudí, ktorých sledujeme, ale je to skôr médium, ktoré funguje na algoritmickom princípe. To znamená, že vám sa snaží ponúknuť niečo, čo je buď zaujímavé pre iných ľudí vo vašom okolí alebo v tej bubline, v ktorej ste, alebo to existuje taký aj pojem, alebo navrhuje vám na základe vášho správania sa online témy, ktoré vás môžu potenciálne zaujímať. No a z toho psychologického uhlu pohľadu vždy kontroverzia alebo niečo, čo je šokujúce, negatívne, a vyvoláva väčšiu interakciu a tým pádom tá sieť posúva daný obsah primárne, aby ste ho vzhliadli aj vy a vyjadrili napríklad, či sa vám páči, nepáči, a to voláme interakcia. Čiže čím viac interaktívny, tým má vyššie dosahy a videnia. Čo? Aj pod tlakom na nejakú transparentnosť toho, ako funguje algoritmus, napríklad už len také mety, kam patria sociálne siete, minimálne 3, ktoré sa často využívajú. Firmy museli prezentovať, že na základe čoho sa posúva divákom ľubovoľný obsah. To znamená aj obsah ľudí, ktorých vy nesledujete. Vám sa môže stať, že vás oslovuje aj na základe toho, že je to reklama. Tam sa spolieha väčšinou na také demografické údaje, na údaje vášho správania alebo vašich záujmov, ale môže to byť aj vyslovene organicky, to znamená bez zaplatenia reklamnej kampane, že vám sa zobrazí niečo, na čo ľudia klikali, pozerali si viacej ako 3 sekundy, čo lajkovali, čo komentovali a hlavne zdieľali. Nemusí to byť vždy len pravda, lebo proste poznáme aj spôsoby, že existuje aj tá priama reklama, aj tá nepriama, že niekto iný ako keby ten obsah vám posúva a nejakým spôsobom sa vždy dostane, tým, že je to sieť, tak nejakým spôsobom sa k vám dostane. Vy môžete ovplyvniť aj v podstate DSA, aj Európska únia má na to určité páky, ako sa snaží regulovať spôsob, ako sa komunikuje, či komunikuje firma, osobná značka, firemná značka, ale aj tá politická sféra, a tým pádom vy ako užívateľ potrebujete aj tiež zistiť, aké máte práva a možnosti ovplyvňovať to, čo vám sa zobrazuje. Jedna vec je tá, keď ste maloletí, to znamená, že do tých 13-16 rokov, celkovo do 18 rokov určitý obsah sa vám vôbec by nemal zobrazovať, takže tam treba využívať presne ten priestor, že keď sa vám nejaký obsah nepáči, existuje možnosť nahlasovať tento obsah a ako keby, že zvoliť si možnosť, že viac mi takýto obsah neponúkaj, nezaujíma ma to, pretože ten algoritmus je postavený na tom, že určité percento, takých 20-30% vám ponúka obsahu, ktorý vy máte radi, ktorý pravidelne sledujete, nazývame to, že konzumujete, ale potom tie ďalšie percentá je návrh nového obsahu, ktorý si možno, že pozriete a možno vás zaujme. Takže vždy cez nejaké 3 bodky, alebo keď si kliknete niekde na ten obrázok alebo na to video, máte možnosť buď skryť, alebo že nahlásiť, alebo zvolenie toho, že viacej mi takýto obsah nezobrazuj, a rovnako je taká možnosť mať platenú verziu sociálnej siete. To znamená, že napríklad Meta si zvolila, že môžete si za pravidelný mesačný poplatok sa zbaviť akýchkoľvek reklam a navoliť si možnosti, ktoré chcete, aby sa vám ukazovali vzhľadom k obsahu. Takže nie je to veľmi jednoduchý proces, treba tam chvíľočku si sadnúť na to, ale vedzte, že v podstate sociálnu sieť je lepšie držať pod kontrolou vo vlastných rukách, než sa nechať sociálnou sieťou zneužívať. Predsa len tá sociálna sieť si určite ťahá takzvané tie cookiesky, hej, také tie sušienky podľa toho, kde, čo na webe si hľadám alebo čo ma vôbec zaujíma. Čiže aj toto má potom nejaký vplyv na to, čo sa mi zobrazuje následne vo feede? Áno, má, ale takisto dochádzalo k obmedzeniam rôznych cookies a toho samotného trackovania, odsledovania človeka, ktorý napríklad počas toho, ako má otvorenú aplikáciu, navštevuje iné weby. Takže do určitej miery áno, ale nemalo by sa to dať využívať bez toho, aby ste si platil reklamu. Takže áno, dá sa, ale za platbu. Oni sa vzájomne tieto médiá a Mediamix nevylučujú a sociálne siete sú priam integrálnou súčasťou akejkoľvek komunikácie. A samozrejme, že na sociálnej sieti má divák hneď možnosť prejaviť svoj názor, alebo zlý, dobrý, pozitívny, alebo akúkoľvek aktivitu. Kdežto, keď je pasívnejším divákom napríklad niektoré z televíznych relácií, tak nemá ten priestor na uznanie a ubezpečenie vlastného názoru. A tam je ten priestor, že konečne môžem vyjadriť svoj názor, čo by neznamenalo, že každý názor si zaslúži aj ten dosah, ktorý môže mať. A keď si vezmeme aj tie politické kampane, akým spôsobom oslavovali
oslovovali napríklad mladšiu generáciu, voláme to, že Z, počas napríklad kampanie Donalda Trumpa, tak on sa objavoval práve vo formátoch, aj dostal veľmi krásne upozornenie na to, že okrem teda tradičných médií sa dostával práve do formátov podcastových na platformách ako je YouTube, pracoval s mladšími tvorcami, rozbehol si TikTok a množstvo využíval platformiem, kde inak by tento mladý divák nemal možnosť na tradičných médiách jeho vidieť jeho program alebo jeho vyjadrenia a tak ďalej. Takže je to veľmi silná kombinácia a teraz vlastne prechádzam k tej časti aj plateného, aj neplateného obsahu, ktorý ako keby sa nedá odčleniť. Ja som vždy na tej strane teda biznisovej a viem, že je veľa napríklad reštrikcií, že čo sa všetko môže propagovať napríklad na sociálnych sieťach a čo sa nemôže. No a tam sa práve pracuje s tou pozornosťou. Sociálne sieti je roztrieštená a zároveň v priebehu jedného dňa na tých sociálnych sieťach sa jeden jediný človek môže preplávať, presurfovať viacerými sociálnymi sieťami a vždy musí mať možnosť niekde stretnúť daný odkaz. Nazvime to, že to je taký ten marketingový claim. No a tam, kde je najväčšia pozornosť ľudí, tak to je už taká novodobá ropa, tak tam najlepšie sa aj zarába, aj sa pretlačajú určité myšlienky, aj sa ovplyvňuje spoločnosť. No. Ty máš TikTok? Mám TikTok, no, ale nie som na ňom veľmi aktívny. Ja sa považujem za mileniála. Takže toto je presne napríklad ukážka, že už nie tak veľmi na demografiu vzhľadom k veku sa opierame, ale na užívateľské rozhranie, ktoré má ten užívateľ bez ohľadu na vek a radšej. Doteraz napríklad TikTok využívali, nazvieme to, že staršia generácia, alebo že mladší, starší, to sú tí do 40 rokov, hlavne kvôli tomu, že nebola tam reklama. Bolo to veľmi svižné a rýchla konzumácia. Vyberáte si, aj ten algoritmus vám ponúka množstvo vecí, o ktorých ste nevedeli. Môžete si vybrať edukatívny obsah, môžete si vybrať obsah zábavný, takže na toto bolo určené. Ako náhle prišla reklama, už sa vyrovnávajú napríklad aj tie čísla, ale to chcem povedať, že áno, že mladšia generácia bolo prirodzenejšie, že mala väčšie zastúpenie práve na TikToku, na Instagrame. Napríklad na Slovensku je 3,2 milióna Slovákov na sociálnej sieti Facebook, takže stále žije a Facebook využíva aj mladšia generácia, len trošku inak využíva inú funkciu, napríklad cez Messengery, cez WhatsAppy môže vzhliadnúť tú reklamu. Využívajú Threads, napríklad tam ešte stále nie je tá reklama, Instagram. Takže to chcem povedať, že už jeden užívateľ bez ohľadu na to, aký má vek, ale skôr aký má záujem, si vyberá tú, ktorú sociálnu sieť. YouTube kvôli napríklad dlhším videám. Keď nemá toľko času, tak využije práve platformy s krátkými videami, to sú Instagram Reels, to sú TikToky, alebo má čas a pozerá streamera, ktorý streamuje na Twitchi. Takže je to podľa záujmu.